Dnes sme mali kontrolný deň na stavbe križovatky D4, D1. Už o pár mesiacov bude na tomto mieste jeden z najvyťaženejších dopravných uzlov v Bratislave. Táto križovatka odťaží Bratislavu a tým pádom veľa kamionov, ktoré dneska chodia po prístavnom moste, bude mať možnosť sa tunak napájať na D1. Chcem povedať, že stavba pokračuje podľa schváleného harmonogramu. Tuto sme ilustračne za mňa postavili tri auta, aby bolo vidieť, že aj tu počas tých obchádzkových trás, ktoré bude tu nutné zrealizovať s určitými dopravnými obmedzeniami, bude sa dať komfortne jazdiť v troch pruhoch, tak ako sme na tom trvali vo väzbe na zhotoviteľa. Chcem poďakovať všetkým vodičom naozaj, že napriek veľkej intenzite dopravy počas Veľkej noci zachovali si trpezlivosť a ohľaduplnosť a napriek zúženým trom jazdným pruhom na D1 sa im podarilo prechádzať cez tieto úseky bez nehody. Chcem ich poprosiť, že aj do budúcna, keď bude treba chodiť po tejto obchádzkovej trase, ktorá, ako ju vidíte za nami, bude realizovaná v troch jazdných pruhoch, aby aj naďalej si zachovali takú ohľaduplnosť a takú trpezlivosť ako počas týchto veľkonočných sviatkov, aby sa im darilo jazdiť bez nehody. Veľmi pekne ďakujeme, robíme to pre vás.